Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. S nami je tu už aj Oskar. On sa má dobre, za chvíľu ideme do školy. Ja vlastne maminu bolí hlava, tak nemá ako, ani taxík nemá ako zavolať, lebo má vybitý mobil. A už je 58, tak to nestíhame. No, tak Oskar, povedz, kade si prišiel. Z UFO planéty. Ty aliendok. Aliendok. Ľudia, Čo bolo? keď vás váš pes bude takto hrísť, On sa chce hrať. no, to nesmiete tak robiť. Hej, Vy musíte ísť takto od Čunky, čo brúška. som mu dal som mu pár roh, aby mu vypadli zubky. Ale brat, pozrieš, či mu nevypadli zuby. Ale kdeže? Tu už trochu slintal, som včera videl, jak sa... Ne? My sme ťa videli v noci, jak si čiloval. Tu mal hlavu. Nie, tu A mal, tu slintal. tu mal na konci hlavu. Tam mal hlavu. To sa mohol vyšťať. No, to je jedno. Už čo žuje. Je pár roh. Ľudia, keby viete, aký je to pocit pohľadkať tohto malého mužka, tak dajte like. No tak, týmto videom by to bolo všetko. Zdrastruj. Alebo počkáme ešte, že či sa dačo nestane. Nie, len chcel obžúvať ten pár voštek. Počím. No. Daj, čo sa deje s tým psom. Poď. Dobre ľudia, týmto videom by to bolo všetko. Čaute.